Viete, že ten človek je ešte väčší hovedo ako vy? Tomu neverím, to sa nedá. Počul som o ňom skutočne kadejaké zvesti. No, tak to si potom budeme skvele rozumieť. Nemyslím si. Všetkých nás dá do poriadku. Ja som pre neho bezcenný starý chren. Úprimnú sústrasť. Čo potom ja? A? Vy? Nikto. Tipujem, že vás rozluskne medzi prstami ako božku. Konečne tu budem mať rovnocenného sparing partnera. Neskutočne sa teším. Na čo? Milujem cynický verbálny ping-pong. Doteraz tu nikto z vás na niečo taký nechytal. Nebude žiadny ping-pong. Skôr si myslím, že to bude jednostranný cynický smeč. Ak je naozaj také hovedo, tak ho vezmem do bordelu. Môžete sa aj spozerať. Pôjdete s nami? Poďme.